Ahoj, vítam ťa pri tomto videu. Dnes ti chcem ukázať, ako si vieš nastaviť WhatsApp chat na svojom webe. To je taká tá ikonka dole v rohu webu. Je to veľmi praktická vec, ktorá slúži na rýchle kontaktovanie ťa a verím, že to ocení nielen tvoj návštevník, ale aj ty sama a preto by si si určite mala pridať. Takže toto je môj web a ako vidíš v ľavom dolnom rohu mám ikonku WhatsAppu, WhatsApp chat. Keď na to ľudia kliknú, tak vlastne sa to takto rozbalí a oni vlastne so mnou vedia komunikovať, či už cez mobil alebo aj na webe. A táto ikonka sa vlastne zobrazuje na každej jednej stránke môjho webu. A teraz ti ukážem, ako si niečo také nastavíš. Takže sa nachádzam vo svojom WordPresse. Pôjdeme naľavo dole na pluginy. Pridáme nový plugin. A plugin sa volá Click to Chat. On nám ho vyhľadá a je to konkrétne tento Click to Chat Holy Themes. Dáme inštalovať. Dáme aktivovať. Tak a po aktivácii pluginu pôjdeme na nastavenia, teda settings, a tam si ideme nastaviť telefónne číslo, čiže ako prvé telefónne číslo si to vložíš, no a takisto, kde je výzva k akcii, tam si napíšeš text, ktorý chceš, aby sa zobrazoval, keď niekto prejde myškou po ikonke toho WhatsApp loga, teda tej ikonky, tak sa vám zobrazí taký textík, tak sa napíš napríklad, napíš mi na WhatsApp, alebo kontaktuj ma cez WhatsApp a podobne. No a potom tu máme ešte štýl, ktorý si môžeš vybrať, je tu asi 8 štýlov, ako môže vyzerať tá ikonka. Tak napríklad jednotka je takto, ja mám dvojku, myslím, tá vyzerá takto, potom napríklad trojka vyzerá takto. Takže si tam môžeš vybrať, ktorýkoľvek štýl sa ti páči. Ja si nechám dvojku a tu si vlastne vybereš, kde sa to bude zobrazovať, čiže na spodku, bottom, alebo aj na vrchu to môžeš mať a potom stranu buď pravú alebo ľavú. Ja to mám naľavo v rohu. A takisto si môžeš vybrať veľkosť tejto ikonky. Dávaj pozor, aby boli tie čísla teda rovnaké, aby si to mala ako kocku. Ako štvorec a nie ako nejakú zdeformovanú bublinku. No a takisto si tu ešte dole, keď pôjdeš, vyberieš, či chceš, aby sa to zobrazovalo teda ten chat, ten WhatsApp chat aj na mobile, aj na počítači, takže si to tu vyberieš. A takisto ja mám vybraté, že chcem, aby sa to zobrazovalo na všetkých stránkach môjho webu, ale samozrejme dá sa to špecifikovať, kde chceš, aby sa to zobrazovalo a kde nechceš. Hej, čiže tu sa robia tie nastavenia. Ja odporúčam nechať to na všetkých stránkach, pretože chceš, aby ťa teda ľahko kontaktovali z ktorejkoľvek stránky na tvojom webe. No a potom na záver nezabudni uložiť nastavenia, uložiť zmeny. A potom si to samozrejme choď skontrolovať na svoj web, či to všade funguje, či sa to všade zobrazuje, a keď na to kliknú, teda či sa to naozaj rozbalí a teda môžu ti naozaj napísať. Dobre, to je všetko pre toto video. A dúfam, že to bolo nápomocné a užitočné. Teším sa na teba pri ďalšom videu.